extrémne mi chýbalo Shipment a Shoothouse alebo Shoot the Ship playlist. Takže keď som ho uvidel, tak som ho musel hneď hrať. Čaute, je tu Joker, by the way. A ďalšie videjko. A mám tu taký divný skar. Strašne divný. Hybridný scope. Krátky stok. 5 mm laser, Merc Fogger. Všetky veci, ktoré by ste na skar inak asi veľmi nedali. Tam som sa nechcel postaviť. Lebo som zrobil Officer Progression Challenge, ktoré niektoré sú celkom blbé. Napríklad dať si 50 point blank killov s hybridným scopom, ktorý není thermal. To je konkrétne ten, čo som robil na toto. Ale teda na ňom kašlem. A len tak si idem trošku... To som flikol trochu zle. Len tak si idem trochu užiť multiplayer. Rád ho hrám, baví ma, prečo nie? Prečo nie ho aj natočiť? Inak tie hlavy sa dávajú dosť parádne, keď majú teraz všetci tekvicu na hlave. Obzvlášť teda tí, ktorí majú aspoň 3 killy kill streak. Plus karma 7-6-2 na hlavie. Takže v hardcore, ktorý teraz hrám, by the way, to dáva jednotky, či už do tela, alebo do hlavy. Jeden dôvod, ktorému nemám rád, tieto hybridné skópy, ale to teda hlavný dôvod, prečo ich veľmi nemám rád, je... že keď sa rozbehnem, tak väčšinou sa rozbehnem a stlačím shift skôr, než ešte si odmierim a potom sa mi to zbytočne switchuje, tie mieritka. A to sa mi nepáči. Lebo v tom momente si to neuvedomujem a rozbehnem sa a potom to vlastne switchnem skôr, než... Když mám odmierené. Ups. Nipfar je taký trošku... Nie úplne presný s týmto skarom, ale... Aspoň akože niekedy to fakt prekvapí. Wilson. Zostanom som nevedel veľa spraviť. Collapsible stock mám by the way preto, lebo som chcel ten hipfire. A collapsible stocky alebo no stocky na zbraniach, aj keď to nepíšu, zvyšujú hipfire, ale taký Infinity Ward má rád neukazovať niektoré štatistiky, ktoré pridáva nejaký attachment. A niektoré ukazovať, aj keď ich nepridáva. A to je jeden dosť veľký dôvod, prečo mám radšej Cold War. Strašne sa mi páči to, že im stačí dať jednu ranu. V tom prípade sa to normálne mení, kľudne môže meniť aj na nejaké DMR ako tento skar. Jeden je toto. Ako vravím, nevždy je presný ten fire. To nebola len jednotka. Asi som ho hitol cez stenu, maybe. Sorry. Dostal ma. Mali by sme viacej byť na tom hardpointe. Neviem prečo s tým ťukám, akože... Mám také nutkanie ťukať, keď viem, že to je one shot. Tak to beriem ako DMR-ko. Tak to asi zabil, dúfam. O tomto hovorím, že si switchujem tie scopy nechtiac. Pretože sa snažím bežať skôr, než mám odmierené. Ale nie je to nič také strašné. Dá sa to zvládnuť. Respektíve, asi by som si na to mal skôr zvyknúť. Vtipné je, že aj Glock to dá jednotku. Čož je dosť, zaujímavé. Ale myslím, že len do vrchného tela. Nie som si istý.
Neviem, či to platí aj do brucha alebo do končatín. Au, nie, ľahol som si akurát. Dropshoty tu nie sú úplne super, keďže sa odmieri. Bye. No kde bude legendné? OK. Môže byť. Nový hardpoint. Zľakol, že to je enemy proximity. Ah, všimol som si ho neskoro. Lucky. A mieril som príliš vysoko. Bye. Ach, tieto one-shoty sú maximálne satisfying. Preto mám často radšej hardcore a práve ma to bol vlastný. Ne? Akože hardcore nie je úplne najlepší, keď chcete ísť napríklad z nejakou bold action sniperov alebo marksmanov, čo dáva jednotky aj v core modoch. A on to ležal. A mám point blank kill. Čiže bližšie ku challengeu. Personal radar nad nami. Ale no tak, scope. Nepáči sa mi to. A myslel som si, že tam zašiel. Nedobil som obi dvoch, možno aj. Ja za ním ďalší. Fakt, tento hardcore s Oskarom je tlak. Trošku vyskočila latencia, alebo som dostal packet loss. A už som nestiel toho vzadu zase. Almost. Príjemných 30 kg, ale... Oh, shit. Tak ten už horí. Už dohral. A tam bol ďalší. Vyšiel zo smovku, som si ho všimol neskoro. Okay. Miesta mi trošku ťažšie udržať recoil s týmto no-stockom a týmito attachmentami, ktoré mi znač všetky skoro znižujú recoil. Teda zvyšujú recoil. Znižujú recoil control. Ale dá sa to zvládnuť. Pohľadu. Bye bye. Ok, rýchlo. Oh, nie, molotov. Veľmi som bol otvorený. Nie, on ho vážne stakol na mňa, tak to je gangster. Tak to je brutálny gangster. Náhodička, jak svinia. Yes, tam nie, prosím. O bože, ja som takhle dobil, yes. Bože, ja som najlepší, ale takto to je na ňom. Nie, už. What? To nebol one shot. To už... Oh! Yeah. Ja mám na gečku asi Claymore. Takže by som mu tam veľmi nič nehodil. Jop, Claymore. Nie, Butcher. Ty si môj. Jedna z nevýhod hardcore, že vás môže byť vlastný. Ale len každý spoluhráč vás môže zabiť len dvakrát. Potom už sa vracia damage jemu, čiže ak by vás chcel zabiť, tak zabije seba. Jauč. Jak 12. Strikes again. Hardpoint contested.
Jauč. Celkom som dostal čočku. Poďme, boys. Nemáme až taký veľký náskok. Poďme to zvýšiť. What do you say? Oh. A ešte ozadu ďalší. Flip. 41 kg. That's nice. Up, sorry. A, Butcher, máš to vrátené. Občas to proste treba vrátiť s povoračom, no, čo vám poviem. Nie je to najviac sportsman-like, ale občas proste musíte si to nejako vybiť, chápete? Oh. Ale... Timing. A nevedel som, či bude takto na strede, alebo či bude tam vzadu, očividne bol tam vzadu. Nice hip fire, nice hip fire. To už som nestihol. Na to je dobrý stippled grip tape vlastne, že máte tam lepší sprint to fire speed. Alebo ako väčšina ľudí hovorí sprint out time. Nie. Yeah. Hip fire ma znova sklamal. Nový hardpoint. Ale vyhrávame celkom slušne vyhrávame. Keep fire! Môže byť. Bye bye. A zase sa mi to zmenilo. Sakriš. Oh, flip. Galil. Alebo CR56 Amax, tiež jedna zo zbraní, ktoré dávajú one shot v tomto hardcore. Veľmi OP, veľmi OP. A celkom dosť satisfying, musím uznať. Galil bola jedna z najlepších zbraní, čo sa mi najlepšie... My sme to prehrali! Nie! Neverím, že sme to prehrali takto. My sme mali náskok asi 40 bodov. Tak toto je bomba. Tak to som nečakal. Príjemný play of the game. S novým ghostíkom. Parádne ghostly green tracers. Na ISO. A foul. Veľmi dobré zbranie. Aj keď ISO by získalo, alebo teda zaslúžilo si trošku viacej pozornosti. Ale parádna hra. Tak toto je ten loadoutík, ktorý som mal ten Scar. Nič moc, je to také krátke, zaujímavé, celkom veľký recoil, ale s týmto som hral teda. A dúfam, že sa vám video páčilo. Nezabudnite dať like, odber, ma taktiež veľmi poteší, budete vidieť viac kontentu. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.